zásahov, menší trest rukou. Dobrý večer, vítam vás na pozápasovej tlačovej besede po druhom semifinále v Prešov Skalica. Na úvod poprosím pánu Remu zhodnotenie zápasu. Tak na rozdiel od včerajšieho zápasu ten úvod sme mali naozaj lepší. V dnešnom zápase my sme mali 4-krát situácie 2-1, z ktorých sme nedali gól a určite to moc ovplyvnili o zápas, ale hovorím, že sa Prešov dostal do vedenia 2-0 a potom už doťahovať nejakým spôsobom to je veľmi ťažké, čiže, ale bili sme sa, dali sme na 2-1 a tam potom sme dostali na 3-1, ale odohrali sme dnes dobrý zápas. Čakal som, že to bude veľmi náročné a veľmi ma teší, že z tých situácií, alebo tie situácie, ktoré sme čakali, nám aj vyšli a hovorí, tá realizácia bezdohľadná z našej strany tak, ako má byť. Pán Tomko? Tak ja súhlasím s Petrom, že dnešný zápas bol celkovo taký vyrovnanejší, pretože včera v tej prvej tretine sme mali jasnú prevahu, my sme doplatili vlastne na tú koncovku včera v tej prvej tretine, že sme nešli do vedenia. Dnešný zápas bol taký vyrovnanejší, zdá sa mi, že sa aj viac tak bojovalo, korčulovalo, viac osobných súbojov. My sme radi, že sme stav vyrovnali na 1-1 po včerajšej prehre, takže teraz sa musíme dať trošku dokopy opäť vycestovať, no a v Skalici sa musíme pripraviť takisto na zápasy v Skalici a ísť ďalej za svojím cieľom. Otázka asi na oboch trénerov, najprv pán Remus. Ten záver dosť nervózny, z čoho to vyplynulo? Tak sú to chlapi, ktorí bojujú o to, že aby získali každý bod. Ja som veľmi rád, že ja pevne verím, že tam nebolo nejaké vážne zranenie, no tak patrí to asi k tomu hokeju a zvládlo sa to v rámci na si myslím. Vaša reakcia? Tak takisto, je to play-off. Je to play-off, si zoberte, že kto prehrá do troch, tak končí sezónu, tak je tam zvýšený adrenalín. Proste tam ťažko na striedačke nejak to upokojiť, keď jeden narazí do druhého, tie emócie tam sú. Je to v každom play-offom zápase, keď sledujete aj zahraničné ligy, proste tam sa už ide do toho naplno, takže tak ako Peter hovorí, kým tam nie je nejaký zákerný, že niekto sa nezraní, nejaký zákerný faul, hovorím, tak keď chlap na chlapa sa stretnú, tak nech si to rozhrajú.